Bolo po daždivom popoludní. Kvapky vody sa ešte leskli na tráve ako drobné koráliky a z mokrých listov stromov sa pomaly kotúľali malé priesvitné perly. Obloha bola ešte trochu sivá, ako by si obliekla tenký závoj hmly, no na západe sa už pomaly predierali zlaté lúče slnka. Vzduch voňal čerstvo, miešala sa v ňom vôňa mokrej hliny, trávy a vzdialeného lesa. A práve v tej chvíli sa medzi oblakmi začalo diať niečo čarovné. Najprv sa zjavila jemná iskrička červenej, ako keď sa na chvíľu rozsvieti malá lucerna v hmle. Potom sa ukázal kúsok oranžovej, teplý, medový odtieň, čo pripomínal večerné svetlo sviečky. A napokon sa k ním pridali ďalšie farby, až sa cez celú oblohu natiahla nádherná dúha, široká, jemná a predsa taká jasná, že by sa na ňu dalo pozrieť aj so zatvorenými očami. Slnko sa na ňu usmialo, ako by ju čakalo. Celý deň si preč a teraz si prišla, aby si všetkým ukázala, že po daždi vždy prichádza krása. Dúha sa usmiala tiež. Jej úsmev bol tichý, ale mal v sebe teplo a spokojnosť. Áno, slniečko, dnes som mala naozaj veľa práce. Počkaj, kým ti poviem, kde som bola. A tak, keď slnko pomaly klesalo za kopce a večerný vzduch sa naplnil sladkou vôňou mokrej trávy, našla si mäkký, biely obláčik. Uložila sa naň ako na nadýchanú perinku, obtočila sa svojimi farbami a začala rozprávať. Ráno som poslala svoju červenú farbu do jablkového sadu. Tam, kde sa ešte leskla rosa, každé jablčko bolo studené a hladké ako porcelán. Červená k ním prišla potichu, jemne sa ich dotkla a požepkala. Nebojte sa, dnes vás slnko zahreje a budete sladké ako med. A tak sa aj stalo, až do poludnia ich hriala, kým sa nerozžiarili ako malé lampášiky medzi zelenými listami. Pri tej spomienke sa usmiala a na obláčiku sa trochu posunula, ako by chcela, aby sa červená farba mohla vedľa nej natiahnuť a oddychnúť si. Potom sa zobudila oranžová, pokračovala. Ona je vždy plná energie, najmä na jeseň. Bežala do parku, kde sa po zemi váľali celé koberce lístia. Vietor ich zdvihol a roztočil vo vzduchu, raz hore, raz dolu a oranžová sa smiala spolu s nimi. Každému listu pridala svoj teplý, medový odtieň, aby aj v chladnom vetre vyzeral, ako by ho poboskalo slnko. Slnko sa zvedavo spýtalo. A čo robila žltá? Dúha odpovedala s láskavým úsmevom. Žltá bola celý deň s tebou, kráčala po lúkách, hladila kvety po lupienkoch a keď sa k ním sklonila, volala ich, aby sa otvorili. Púpaví, margaréty aj malé sedmokrásky sa usmievali, keď ich pošteklila svojim teplým prstom svetla. Potom prišla zelená, povedala dúha. Tá miluje pokoj. Vstúpila do lesa, kde bolo vlhko a voňalo to po ihličí a zemi. Prechádzala sa medzi stromami, dotýkala sa ich koruny a nechávala listy šumieť jemnú pesničku. Keď okolo prebehla srnka, zelená sa k nej sklonila a pošepkala. Neboj sa, tráva ťa podrží a schová. Srnka spomalila a chvíľu sa obzrela, ako by rozumela. Modrá, usmiala sa dúha, miluje vodu. Dnes sa usadila pri potoku, kde voda bublala a spievala si piesne o mori. Modrá sa vlnila spolu s ňou, pozerala sa na oblohu odrážajúcu sa v hladine a snívala o veľkých vlnách a ďalekých miestach, kam potok raz doputuje. Keď sa pri nej myhla rybka, pohladila ju po chrbtíku a potichu jej popriala dobrú cestu. A nakoniec zašepkala a zívla, prišla fialová. Tá sa vybrala do levanduľového poľa. Vzduch tam bol plný vôňa, ktorá sa vznášala nad zemou ako mäkký oblak. Sadla si medzi kvety, počúvala bzukot včielok a každému kvetu pošepkala tichú uspávanku. Zdalo sa, že celá lúka sa ukladá na spánok spolu s ňou.
Dúha sa odmlčala, ako by sa jej slová už ukladali do snov. A ja, dodala napokon, som celý deň spáňala všetky tieto farby, aby svet bol veselý a krásny. Teraz som unavená a chcem si oddychnúť. Slnko sa pomaly schovalo za kopce. Obloha stmavla do jemného modrého odtieňa a na nebi sa objavili prvé hviezdy, malé svetielká, ktoré jej chceli popriať dobrú noc. Vietor jej jemne pohľadil vlasy, obláčik ju prikryl ako mäkká perinka. Dúha zavrela oči, usmiala sa a zaspala, pripravená na nový deň, keď znovu rozžiari svet po daždi.